Koľko máš presne na mobile? 65. 65, dobre. Za 65 eur poďme do hoci ktorého obchodu si vyberieš a ja ti tam niečo kúpim. Za tých 65. Ale ak si členom Mobilefoxu, čo si? Hej, som. No ukáž, či si zaregistrovaný. Montero. OK, 65 si hovoril. Hej. 65 K2. 130. Máš to vypočítané. Dobre, ideme na to. Kam ideme? No, asi do... Niekde na nejaké oblečenie, no. Nejaké oblečenie? Hej. No tak to sa musíme otočiť. Chcel si zmeniť HDMI a rozbil si monitor. Hej, padol mi zo zadného. Victory Royale asi nič. A bam. Ešte keď máš Sibama na tapete, ukáž? Správu, napni bicepsy. Napni bicepsy, lebo nejdeme nič kúpiť, ti hovorím. Dobre, je to tam. Kam? Počkaj, H&M. Pull and bear. Tam som dneska už bol a hovoríte, že tam nemali detské oddelenie. No, ja som tak, že... H&M, poď. Tak do Nike. Dobre, topánky na čo? No, také... Bežné nosenie, behanie, do posilky. Chodíš už do posilky? A chodím, no. Ale fakt? No, také, ja mám skôr radšej také bežické, no, a nosič. OK. To je 11. Môže byť. Yeah, aha, you know what it is, Black in it. Poznáš to? Nie. Tieto nejsú zlé, sú pekné celkom, ne? A stoja 102. No. Páči sa ti? Fakt, ne? Mne sa akože dosť páči, ale tak neviem, ja sa zastavím potom. Dobre, vypýtaj si veľkosť a ja si zatiaľ počkám, hej? Dobre, topánky a ponožky sú tvoje. Ďakujem. Budeš chodiť teraz do posilky, alebo čo s nimi budeš? Hej, asi, hej. Tak dúfam, že sa oplatí byť členom Mobilefoxu. Hej, oplatí. Presne tak, jak hovoríš. A ak si členom Mobilefoxu aj vy, tak mi napíšte na môj Instagram, ktorý je uvedený dole v popise a na budúce pôjdem nakúpiť aj s vami.